Dobrý deň, prajem, milí záhradkári. Dnešné video nebude vôbec o práci v záhrade, o strihaných stromov, o tráve, o prírode, záhrade, ale čisto o prírode, ktorej bývam. Môžete sa pekne pozrieť, akej krásnej prírode som, akej krásnej prírode bývam, kde chodím na prechádzky, oddychujem. Ešte vám dám tak, aby ste videli. A tuto som na vyvýšenom mieste, kde vám môžem ukázať okolie dedinky, kde bývam, a blíži sa nám asi búrka. Veľký bubáčik sa nám ťahá, ale to by nevadilo. Dnes už pršalo, stromčeky sa poumývali, napili sa vodičky. Pozrite sa na tú nádheru. To je neopakovateľný zážitok toto. Človek v akej prírode žije, aby si ho vážil tú prírodu a čerpal nové sily do ďalších dní. Pozrite sa na to. To je paráda. To sa nedá povedať. To sa nedá toto povedať, fakt. Sa pozrite na tú krásu, kde bývam. Vzadu vidíte Tekovskú Breznicu, tam vzadu za kopcami je nová baňa. Pozrite si, toto sú všetko, čo vám ukazujem, šťavnické vrchy, ktoré sa ťahnú až do Hronského Beňadika, kde je krásny kostol, ktorý odporúčam vám pozrieť. Pozrite sa na tú nádheru, na tú prírodu, kde bývam, kde čerpám poznatky prírody, kde ma matka príroda aj učí, čo, ako mám robiť, ako sa má k prírode chovať. Pozrite sa na tú krásu, to je jedna nádhera. Pozerajte pekne, krásne tú prírodu, kde bývam, okolie, všetko, kde naberám a čerpám sily do ďalšej práce, aby som mohol ľuďom pomáhať, porozmýšľať, kto má okrasnú záhradu a robím tam, ako im to pekne spríjemniť, aby tam mali takúto krásnu prírodu, lebo táto zeleň, to je niečo nádherného, tá príroda, ten vzduch, človek sa ukľudňuje, zelená farba ukľudňuje, preto väčšinu záhradách okrasných je dobre mať len zelené stromy, ihličnany, listnáče, stálo zelené, trávičku krásnu zelenú. Pozrite sa na tú krásnu prírodu, to sa nedá povedať, to je jedna nádhera. A túto za týmito stromami budete vidieť, keď budem vyšiel, budem hore do kopca, krásnu prírodu, krásne kopce šťavnických vrchov, kde sa nachádzam, v okrese Žarnovica, a tu v prírode, v lone, pozerám krásu stromov, ako rastú, ako kvitnú. Cez zimu je tu krásne, zasnežené. Táto je tá celá príroda, okolie. Pozrite sa na to, to sa nedá ani vysvetliť, ani povedať slovami. Ten vzduch, do kopca človek sa aj trošku zadýcha, ale to nevadí. Matka príroda aspoň dá do plus čerstvý vzduch, nie mestský smog. Nehovorím, že ľudia, ktorí bývajú v mestách, že sa majú zle, ale takúto prírodu mať. Pozrite sa, aká krása. No, pozrite sa. Zadu na sádu som počul nejaké hrmenie, možno sa veľká búročka valí, ale to nevadí. Pozrite sa, to sa nedá vysloviť, ak človek môže v takejto kráse žiť. Pozrite sa na to. Pozrite sa. To je jedna nádhera. To fakt človek, aby neodchádzal z takéto dediny bývať, lebo to je veľká škoda. Aby si len zveľaďoval okolie svojho domu. Staral sa, sadil, vysádzal kvety, stromky, aby mal krásne okolo domu, aby sa cítil ako v prírode. Pozrite sa na to. To je nádhera okolie. Krása toto. Vidíte to? Vidíte, pozrite sa. To je krása. Samé kopce a tí šťavnické vrchy, pozrite sa, odkiaľ zozadu idú až od Žarnovice smerom až do Hronského Beňadika. Pozrite sa na tú nádheru, na tie podlhovasté dlhé kopce vysoké. A tieto kopčeky, tuto čo sú vpredu, čo vidíte, teraz vám ukazujem, na jeseň, keď už opadá lístie, hora vypadá celkom iná. Je na vidieť aj vnútri, na zemi, čo tam aké je všetko, ako to tam všetko rastie, či sú stromy tam husto posadené alebo nie. A základ je ten, môžem povedať, že keď dojdú prvé mrazíky, prvý sneh od výšky 800-900 metrov, sa tieto vrchy pekne zabelejú a hovoria nám, že dajte si pozor, prichádza zima, krásna zimička, sneh, ľad, vietor, ale aj dážď.
ktorý je veľmi potrebný pre prírodu. Pozrite sa, toto je horná časť dediny. A vidíte, nepotrebujem k tomu ani byť na počítači, ani nepotrebujem byť niekde na mobile, hrať sa. Treba takto ísť do prírody, nadýchať sa čerstvého vzduchu, nadýchať sa čerstvosti, plúca očistiť trošku, oddychnúť si, pozerať na tie kopce, hory, naberať novú sílu, zabúdať na všetky starosti, len pozerať, chodiť a kochať sa krásou, aké je Slovensko pekné. Pozrite sa na to. Aj 300 razy by som to takto ukazoval, lebo je to jedna veľká nádhera. Fakt, je to nádhera toto. Takto, keď človek ide, pozrite sa, ide pekne po cestičke, pozerám si okolo prírodu, no máme tu aj diaľnicu, tu tiež tam počuť, ale to nevadí, to patrí k životu už. Ale tá príroda, tie lesy, domčeky, pozrite sa na to, to je jedna nádhera. To je jedna nádhera, fakt. Ja sa teším tomu, že tu bývam. Vždy sa rád vraciam domov, lebo doma je len doma a domov je len domov. To nikto nemôže povedať. Pozrite sa, to je krása všetko. Tieto kopce a hory. A cez zimu väčšinu odtiaľto spoza týchto kopčekov nám prichádza snežik. Zima. Ak sa niekomu toto páčilo, toto video, nech sa páči, môžete ho zdieľať a dať ďalším, aby ľudia videli, v akej prírode môže človek žiť, vážiť si ju a bývať. Nech sa vám všetkým v živote pekne darí. Ďakujem vám pekne.